My, signatárky a signatári tohto protestu, dôrazne a ostro odsudzujeme kroky vedúce k likvidácii kremnických gegov, festivalu humoru a satíry. Ani Fond na podporu umenia, ani jeho rada nemali, nemajú a nikdy nebudú mať morálne právo ničiť tradíciu, o ktorú sa sami nepričinili. Dôrazne odmietame zmieriť sa so skazou kremnických gegov. Ide totiž o prestížny európsky festival humoru a satíry, jeden z najstarších divadelných festivalov v Európe, založený v roku 1981. Fond na podporu umenia neposkytol na 46. ročník už nimi schválenú finančnú čiastku vo výške honorárov pre účinkujúcich a ruší platnú 3-ročnú zmluvu. Inými slovami, orgán, ktorý má v prvom rade chrániť kvalitnú kultúrnu kontinuitu, ju sadisticky rozdupal, aby znemožnil jej pokračovanie. Prečo? Oficiálne nevieme. Neoficiálne, lebo môžu. Ak patríte k tým stovkám oduševnených účinkujúcich alebo k tým tisíckam spokojných divákov kremnických gegov, prosíme, dajte svojim podpisom najavo, že rozhodnutie FPU nezasiahlo len samotný festival, ale aj vaše srdcia. Daniela Kapitáňová, Olga Belešová, Ivana Šáteková, Rebeka Poláková, Peter Bebiak, Tomáš Hudák, Viliam Klimáček, Michael Satmári, Juraj Kemka, Ady Hajdu, František Jablonovský, Lukáš Latinák, Jakub Nvota, Pavol Hubinák, Branči Kováč, Richard Stanke a ďalší.